Ahojte, vítajte pri dnešnom novom videu a v dnešnom videu vám ukážem produkt, ktorý je už podľa mňa každému z vás dobre známy. Pôjde o čiernu pleťovú masku, konkrétne túto od značky Pilaten. Pilaten je vlastne značka tejto čiernej pleťovej masky, ktorá je taký ten originál, by som povedala. Ako na internete nájdete množstvo rôznych iných čiernych pleťových masiek, ktoré sú veľakrát aj 10-násobne drahšie. Myslím si, že nie je nejaké rozumné kupovať tieto neznáme vlastne značky pleťových masiek, pretože ono už veľmi veľa čítam na internete takých vecí, že proste tú masku našli na obyčajnom AliExpresse za $2 alebo za $3 a tuto slovenskí obchodníci, biznismeni a businesswomen našli a kúpili si túto masku za tieto smiešné peniaze a predávajú ju za 20-30 eur, dokonca si z toho urobili už aj parádny biznis s vlastným e-shopom a podobne. Takže určite, ak hľadáte ozaj tú originál masku čiernu, ktorá by teoreticky aj mohla pomôcť, tak siahnite po maske Pilaten. No a čo vlastne tá čierna maska má s vašou pleťou robiť? Ono obsahuje čierne bambucké uhlie, ktoré pleť malo by omladiť, troška aj vyživiť a hlavne zbaviť čiernych bodiek, nečistôt a pomáhať pri rôznych typoch akné. Takže dneska si to vyskúšame. Maska má pôsobiť 15 až 20 minút. Samozrejme, ja som ju skúšala a záleží to od toho, že akú hrubú vrstvu tej masky nanesiete. Pravda, čím je hrubšia vrstva, tým dlhšie sa schne na pleti, preto ju treba zlupovať oveľa neskôr. Ja si radšej dávam takú hrubšiu vrstvu, aby naozaj tá maska a to uhlie pôsobilo na tú pleť. Takže poďme na to, nanesieme si masku. Maska má takýto klasické balenie, klasickú tubu, z ktorej produkt vytlačíte. Je takýto čierno-čierny, urobila sa mi tam bublinka. Je takýto čierno-čierny ten produkt. Niektorí ľudia si ho nanášajú štecom, aby sa nejak nezababrali, ale ja si ten produkt nanášam klasicky prstami, ako vždy všetko, veď ma poznáte. Dáme si dole okuliare, skoro som na ne zabudla, paráda, že som si na ne už tak zvykla. No a ideme. Masku nanášame buď na celú tvár, ak máme naozaj veľmi problematickú pleť alebo mastnú pleť, tak je odporúčané naniesť masku na celú tvár, ale môžeme ju nanášať aj takto lokálne na vlastne tie časti tváre, kde nás trápia nejaké čierne bodky alebo naozaj sa tá pleť mastí viac. Zo seba urobiť nejakú rozprávkovú postavičku, nakresliť si na tvár rôzne motívy takto a pritom sa aj celkom slušne zabaviť. Ako môžete vidieť, ja si tú masku nanášam v tej hrubšej vrstve hlavne na nos a okolie toho nosa, pretože tam naozaj mám nejaké nedostatky, alebo teda robia sa mi tam tie čierne bodky, ktoré chceme odstrániť. Takto nejak to vyzerá, keď si masku nanesiete. Ja si ešte trojlinka dám na ten nos a potom už masku zatváram. Dobre, takže masku máme nanesenú v podstate a ešte by som vás chcela upozorniť na to, že predtým ako si masku nanesiete na pleť, je dobre tú pleť trošku tak zvláčniť.
Ja som si ju teda zlačnila tak, že som na klasický vatový tampón, s ktorým sa aj odličujem alebo čistím pleť, naniesla vodu, namočila som ho do vody, vyžmýkala a pleť som trocha pretrela, aby bola taká vlhká alebo navlhčená. No a samozrejme nemôžete mať na tvári žiadny make-up, nejaké krémy, aby sa to tam, vlastne aby tam nebola nejaká vrstva niečoho, čo by mohlo vlastne zabrániť tomu, aby to tá maska účinkovala tak, ako má, aby tie pory vytiahla, naozaj prečistila. No a teraz, keď sme si masku teda naniesli, tak počkáme 15 alebo 20 minút. Ono je to veľmi akože rôzne, lebo niekomu tá maska zasychá aj pol hodinu, mne zasychala minule dosť dlho, neviem, či to bolo 15-20 minút. No takže ja som ju už raz skúšala a nejaké extra zase vyčistenie pleti som nebadala, ale vtedy je pravda, že som si tú pleť nenavlhčila predtým, takže teraz to skúšam takto. No a zase ide aj o to, že ja zase tých nečistôt v podobe čiernych botiek nemám na pleti nejak extra veľa, takže mi vlastne nemala ani veľmi čo vyťahovať. Teraz som si pleť teda vôbec nevytláčala, žiadne pupienky, nič podobné som nerobila, aby som naozaj mohla tie nečistoty, ak nejaké sú, stiahnuť s touto čiernou maskou. Čo sa týka ceny masky, tak tá je 370 korún českých, približne, čo je okolo 13 eur, len tak v hlave počítam a matematika mi veľmi nejde. No ale myslím si, že je to stále lepšia cena ako naozaj tie predražené masky, ktoré som v úvode spomínala. Na stránke Pilaten.cz si môžete objednať aj taký vlastne ako keby set na čistenie pleti, alebo teda set 3 masiek. Tam je už cena o čosi vyššia, okolo 899 korún českých, čo je v prepočte. Áno, v prepočte tých 30 eur sa mi zdá, okolo, ale máte za tú cenu 3 masky a sú to originály. Dobre, takže to by bolo asi všetko, čo potrebujete vedieť. Pozrieme sa na výsledok o pár minút. Takže ja sa vám hlásim teraz zhruba po takých 10 minútach. Je dosť zložité rozprávať, pretože tá maska už naozaj zasychá a nebudem sa veľmi nejak rozkecávať, lebo sa mi to začne nejak praskať divne a nebude sa mi to tak strhnúť, ako by som si ja predstavovala. No ale o čo ide? Maska je už na niektorých miestach takmer zaschnutá, napríklad tu. Môžete vidieť, že sa už aj pomaly odliepa, lebo tam som dala naozaj takú tenšiu vrstvu, hlavne na ten kraj. Naozaj to ťahá. No ale proste tuto pri nose ešte, aj keď si takto jemne prejdem prstami, tak cítim, že to nie je zaschnuté, čiže tomu ešte nechám nejakých, typujem 10 minút ďalších. No a aké mám zatiaľ pocity? Mám pocity stiahnutej pleti, je to také nie veľmi príjemné. Ja som veľmi zvedavá teda na výsledok potom, ako som si tú pleť predtým aj teda navlhčila. A pozrieme sa na to, keď mi táto oblasť, teda táto už je, keď mi táto oblasť okolo nosa zaschne poriadne a pôjdeme spolu na zlupovanie tejto masky. Takže prešlo ďalších 10 minút, dokonca nejakých, tuším aj 12-13. Takže dokopy som masku mala na tvári okolo 25 minút. No a už sa mi maska úplne zaschla, takže naozaj budem asi rozprávať túto chvíľku dosť tak inak. No a ideme na to zlupovanie. Začnem tam, kde sa mi maska už ako keby sama zlupuje, čo je tu. Dúfam, že som sa vám dobre nastavila do toho objektívu, že ste videli to, čo som chcela, aby bolo vidieť. No a teda poďme na to. Takže masku začnem zlupovať dole na brade. To šlo celkom ľahko. A na tej brade som mala naozaj takúto tenučkú vrstvu, takmer priesvitnú. No ale neviem, ja tam nejaké tie vyťahnuté čierne bodky žiaľ nevidím. Keď na brade ich nemám nejak veľa, takže neviem, jestli to je vidno. No, ale prejdeme sa a oblasť nosa, musím to tak trošku ako keby pohľadať, kde to zlúpnem.
ešte, že mám dlhšie nechty. Trošku to bolí, ale zase nie je to nejaké úplne drastické, že teraz si to nezlúpnete ani za nič. Aha, tuto v tejto oblasti pod očami a tu to dosť bolí, keď si to zlupujete, ale dá sa to vydržať. Trošku to bolelo, takže trošku mi začali aj očká slziť. No ale o čo ide? Pozrieme sa na to, že bola na nose, táto časť bola na nose a táto na tých lícach. Na nose, kde mám trošku tých čiernych bodiek, tak je tu trošku akože niečoho na tej maske, takže môžu to byť tie čierne bodky. Ono je ich tam naozaj tak minimálne a tak malinko, že som si na lilku padol medvedík plyšový. No ale nie som si istá, či to na kamere bude dobre vidieť, lebo naozaj je ťažké to aj takto zbadať. Nevadí, vyskúšané. Keď, tak ja si to tu odložím a potom vám to skúsim nejak odfotiť ešte. Tak, odložila som. No a teraz už strhneme len z čela. Hop. Šup. Dobre. Tu vidím trošku viac tých nečistôt. Až som prekvapená, že to čelo ich malo viac ako ten nos. Že by. No, tak to asi nejako, neviem, či to uvidíte. Každopádne nafotím a nejak sa pokúsim dať fotky do videa, ale no, aké mám teraz pocity vlastne z pleti. Pleť je úplne jemná, naozaj je nehorázne jemná tá pleť. Až na tie miesta, kde ešte ostalo trošku tej masky. No nič, to pôjdem asi zmyť. Ale inak je naozaj veľmi jemná tá pleť. Akože áno, nejaké čierne bodky ešte na tom nose ostali. No je to samozrejme normálne, pretože ten produkt nemá každú jednu vytiahnuť. Samozrejme niektoré tie upchaté pory sú ako keby hlbšie a tie nemá proste šancu nejaká maska nejakou zázračnou silou vytiahnuť. Naozaj skôr tie povrchové čierne bodky vytiahne a odstráni povrchové nečistoty, ktoré ešte napríklad aj nie sú až tak uložené v tej pleti, že ich ešte dokáže nejak vytiahnuť, že sa ešte nevytvoril zápal a podobne. Ale pleť je jemná. Čakala som, že budem trošku viac červená od toho ťahania tej masky dole, ale myslím si, že je to celkom v pohode. Skúsim sa vám tak trošku priblížiť, aby ste videli, že naozaj to začervenanie nie je nejaké extrémne a že tá pleť vyzerá lepšie, proste je taká prežiarená. Ono tým, ako tú masku strhávate, tak tá pleť sa aj ako keby prekrví tým pádom a má taký krajší vzhľad, proste taký vyspatejší alebo proste dobitý energiou. Neviem, ako by som vám to povedala, veď sami vidíte. Urobíme nejaký záber bližšie. Takže ja som akože spokojná. Myslím si, že tú jednu masku, ktorú už naozaj kúpite za tých 370 korún českých, alebo teda za nejakých do 15 eur maximum aj s poštovným alebo tak, takže sa to oplatí aspoň vyskúšať. Ono odporúčané ju používať 1 až 2 krát do týždňa. Ja osobne ju používam tak raz do týždňa, raz do 2 týždňov, musím sa priznať, pretože používam aj iné masky, ktoré kombinujem s touto. Túto používam naozaj na také ako keby prečistenie tej pleti. Nečakám od toho, že mi to
razom teraz vyčistí tú pleť, že nebude nutná kozmetička, prípadne nebudú nutné iné procedúry, ktoré aknózna pleť vyžaduje, alebo pleť s tým sklonom k upchávaniu pórov a tvorbe akné. Takže myslím si, že je to taká skôr prevencia táto maska a je to celkom dobrá prevencia. A ešte by som chcela poďakovať teda e-shopu masky Pilaten.cz, ktorá mi teda túto masku poslala alebo dodala na odskúšanie pre vás. No a iste sa o tejto maske zmienim aj na blogu, takže čekujte aj blog, ktorého odkaz vám nechám dole, alebo rovno priamo odkaz na článok už vám nechám dole, ktorý ešte idem teraz písať po tomto dotočení. No a teda, ako som celkovo spokojná s touto maskou, tak ja som, myslím si, že celkom spokojná, nemám jej čo vytknúť. Pory sú viac prečistené, ako keby túto masku nepoužijem. Pleť je výrazne krajšia, myslím si, že naozaj je jasnejšia, je taká čistejšia na pohľad, takže myslím si, že funguje a splňa to, čo má. A myslím si, že pre ľudí, ktorí majú naozaj dosť čiernych bodiek alebo majú naozaj veľké problémy s akné, tak je to vhodný produkt, aspoň za vyskúšanie to určite stojí, keďže na Lily mi obhríza skriňu, nechápem. Dobre, takže je to vlastne produkt, ktorý má v ponuke aj také tie vzorky, vlastne v takých malých balíčkoch, sáčočkoch. Takže ak sa nechcete hneď vrhať do tej celého balenia tej masky, tak určite aspoň vyskúšajte tie malé balenia sáčkové a sami uvidíte, ako to na vašu pleť pôsobí, pretože každá pleť je iná, každá pleť na všetko inak reaguje, takže sami uvidíte. No a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu, ktoré bude opäť možno nejaké líčiace, pretože tie ma bavia zatiaľ najviac a myslím si, že aj vás, pretože naozaj tých nákupov, obľúbeností a proste takýchto všelijakých vecí je veľmi veľa, ale z tých líčiacich videí si môžete naozaj aj niečo odniesť a možno sa nejak inšpirovať. Takže toto plánujem na najbližšie videá, teda líčenie. No a ja si idem zmyť zvyšky tej masky a vidíme sa na budúce. Ahoj!